Takže prostredníctvom konferencie Čas spolu má zmysel plynule nadväzujeme na spolkový den, ktorý sa odohral na jar roku 2025 v českej obci Veľká nad Veličkou. A túto konferenciu naša organizácia KIRA, alebo teda Krajská inovačná rozvojová agentúra, organizuje v spolupráci s Českou agentúrou INAK. Projekt je realizovaný z programu Interreg Česko-Slovensko a bude trvať ešte aj v nasledujúcom období. V rámci mesta Senica sa snažíme podporovať rôzne organizácie, ktoré sú z tretieho sektora, a to z toho dôvodu, že aj sám vnímam tú potrebu a my máme v rámci mesta pripravený Fond pro Senica, ktorý každoročne vyhlasujeme a organizácie sa do neho prihlasujú s vlastnými projektmi a jednotlivé odborné komisie potom hodnotia tieto projekty, robíme im podporu. My ako Infobodka Senica organizujeme pravidelné stretnutia, kde teda mapujeme situáciu a informujeme neziskové organizácie. Zároveň máme vlastný podcast, organizujeme podujatia ako Hecni sa, Wings for Life, ale teda máme aj workshopy pre neziskovky aj pre dobrovoľníkov. Teda našou cieľovou skupinou sú mládež a dobrovoľníci. Takže hlavným cieľom programu Interreg Slovenská republika - Česká republika je vo všeobecnosti zlepšovanie životných podmienok obyvateľov v československom prihraničí, čiže zlepšovanie ekonomickej sociálnej úrovne. Projekt Infopointu je velmi důležitou součástí projektu Interreg Československo, na kterém spolupracujeme společně s Krajskou inovační kanceláří KIRA pro Trnavský kraj. My se v Jihomoravském kraji snažíme inspirovat a zavedli jsme tedy po vzoru Trnavského kraje 2 infobotky. V českém podání jsou to Infopointy, a to na Kyjovsku a Hodonínsku. Pomáhají nám s tím pracovníci z místních akčních skupin Kyjovské Slovácko v pohybu a Jižní Slovácko. Andrea a Honza jsou zástupci místních akčních skupin, které jsem zmiňovala, a jejich výběr nebyl náhodný. Ať už blízkost s hranicemi se Slovenskem byly pro nás důležité, ale taky to, že obě zmíněné masky jsou velmi aktivní a mají velmi dobrou znalost území. My sme z dobrovoľníckeho centra Trnavského kraja a jednou z našich hlavných úloh je prepájať organizácie, ktoré chcú pracovať s dobrovoľníkmi, a na druhej strane ich prepájame teda s ľuďmi, ktorí majú záujem pomáhať.